Takže teraz ide na part 2. Drievko už otvorené mám a idem jeho sem nasypať. Pritom musím ešte tieto dreva dať tak, aby som to vedela rozdeliť na hlinu a drevo. Pretože proste tak to má byť. Aby proste, no, má to byť oddelené. Aby. Takže idem to tam nasypať. Good, tak to by to mohlo byť. Ty kde utekáš? OK, a idem to tam dať. Takže good. Takže drevo tam je a teraz tam idem dať vlastne hlinu, ktorej... Aha. Toto je akože balík hliny. Toto je tá hlina a toto je ten balík. What? Prečo nám dajú tak málo tej hliny? A taký veľký balík. Zbytočne proste. Úplne, že zbytočne. Idem si to otvoriť. A idem to tam proste nasypať. Takže tak. Jo, sype sa? Nesype. Jo, sype. Ide to tam. OK, takže prvý balíček tam je. Mám tu ešte 2. A teraz tam idem dať tento. Idem tam tiež vysypať. Good. Jo, tento išiel rýchlejšie. A teraz tam ideme vysypať tretí. Jupi. A následne tam dám potom veci a korí. Dobre. Super, je to tam. A teraz tam idem dať najprv rastlinu. Tak to zahrabem. No, spíš. Teraz tam dám kameň, ktorý dám na drevo. Domček, ktorý dám takto. Aby bola polovica tam, polovica aj tam. A ešte jej tam dám myštičku na vodu. Samotnú kori, pravdaže? A jej kamoška. A jej kamarátku. Jej umelú korytnačku. Good. Proste má takú sošku, aby sa necítila sama. Sme ju tam proste dali, lebo no. Začala jej ju tam dávať moja sestra a nakoniec sme sa rozhodli, že ju tam budeme dávať, lebo sa asi cíti lepšie, neviem. Áno, už ide za kamoškou. Už ide za kamarátkou. Jej! Proste má svoju best friend. Forever. Počkaj, toto ti tu takto koinka. Jo, a ešte som chcela, že si urobíme jedlo, pretože už to má dosť dobre suché. Takže idem sa presunúť do kúpelky a tak tamto ideme zase naservírovať, ale musím zase vysávať. Takže idem na to. Takže už som to povysávala, kori je v terárku a ideme jej urobiť dnešný obed. Padol nôž. A ideme jej urobiť dnešný obed, takže toto vysypem. Toto umiem. A dneska jej nemáme paradajky, takže okrem paradajky bude mať mrkvu. Takže idem to nakrájať. Tak toto má uhorčičku.
odkrojím. Vlastne z úhorky včera nič nezjedla. No vlastne zjedla, ale nezjedla z nej veľa. Takže, no, fakt jej nechutí, alebo tak. Takto si krásne nakrájame. Urobíme jej delikatesu. Jak včera proste. Však ste videli to video. Ak ste nevideli, šup do mojich krátkych videí a tam máte, ako som pripravovala moje korytnačky papu. Jo. Ibaže good, toto mám. Mňam. Čo je na tom nechutí? Šalátik. Spíš, aj tento je krásne nakrájame. Ešte jeden plátok. Dobre. Takže mám krásne štvorčeky.